Takže čaute, ja som On a vítam vás u mojeho ďalšieho videa a tentokrát je tu so mnou moja sestra. Čaute. A dneska si ide zahrať Team Skywars na serveri cubecraftgames.net. Takže bez zdržovania sa môžem hneď na túto minihru vrhnúť. Takže sme na mape Candy a hra nám začína o jednu sekundu. Dobre. A moja sestra... Mne to nejak seklo. Kde si? Aha, hej, tu si, tu si, okej. Dobre. A je nás tu celkom veľa. Aha. Toto tu video nahrávam na 60 FPS vo Full HD, neviem ako moja sestra. No, ja to budem natočať 30 FPS. Okej, to nevadí, to proste je jedno. To nevadí. No viete, aj tak 60% z vás si to iba pustí na 480p-čok na malej obrazovke a... Dobre. Okay. Jedna čestka, dobre, tak, tak. Mám od sebe blbé veci. O, mám luk. Tak, ja mám dia meč, aj dia helmu, aj chestplate. Tu sú celkom OP veci. No hej. Počkej, tak. Tu je tá chladnička urobená. Hej, ne? Dobre, ne? Hej. No. Ja idem do podzemia kopať diamanty. Okej, ja pôjdem sa tebou za chvíľu. Oj, prečo ja potrebujem... Nemáš ten diam... krom? Hej, mám, ale ja som tu na hore, tu sú fakt fantastické veci, takže už mám aj plný ten. Vent, počkaj, ja si dám brnenie na seba. A boty tu sú. Ja nemám krom, ja potrebujem krom. Ja mám tiež luk, počkaj, ale to sú opäť veci, vole. A ja mám luk, ten fantastický luk. Tak dobré, tak... ale nemôžeš mi... Počuj, daj mi... prídem ku tebe a daj mi prosím ten... Okay. Kromp. OK, dobre, ja ich mám... Dobre, tu. OK, daj mi ten kromp. Diamantový. Počkaj, dobre. Tak, OK, díky. Tak, OK. Tak. Mám fakt blbé veci, ale... To nevadí, hlavne, že také máme. Som full dia, takže... máš tu dia veci, ne? Hej, ale ty už máš ten čas. Tak. Ty si pri mne. OK. Ja už idem tam... Ja si ťažím diamanty. Jej. To je taký trápas, že moja sestra nevedela hr. A zrazu ho vie. Povedz tráva. Tráva. Prečo? Kde moja sestra vie hr a ja neviem. A ona ale ja ho učím, ja tiež, ho učím. On, ty si nevedela L ani R však. A ja neviem. Hej, to si pamätám. A ja som niekedy nevedel L, ktoré som sa hneď asi v dvoch rokoch naučil a potom R. No. Dobre, takže mám dia a si urobím ešte tie. A tento krompač je taký dobrý, lebo keď vykopeš jedno, no tak ti dve bloky. Dva bloky. To je jedno! Tak, dobre. A tam mám polievku. Mám aj sekeru, že to je dobré. Mám aj sekeru, keby sme nejaké drevo chceli. Máš jedlo, také. Hej, mám, ja mám 10 tých chlebov a 6. Tak daj mi polovicu z tých steakov mi daj. OK, počkaj, len vyhodím. No toto nech ide preč. Dobre, OK, 8. Díky. Tak. Nerob, ja sa expujem. OK. Oh my god. Ja si idem enchantnúť veci, počkaj. Dobre, ja mám oh, dobrý... Oh, damn, son! Ja mám enchantovaný luk. Mám enchant... Power 1 mám. To je celkom dobrý. Počkaj, I'm breaking. Mám smite do prčic. A však ja mám kopu diamantových mečov, tak môžem ti dať. Skúsim aj ja. A však ja nemám ten lapis. Ja mám lapis. Ale dobre. Počkaj, power 1. Mám power 1 a breaking 1, ale ja už mám iba jeden. Chod si naťažiť lapis, ja ti okay. Idem naťažiť lapis. OK, ale kde je lapis? Počkať, už tu není. Nie, hej, už tu nie je lapis, no vy... O nie, je tu nejaký nepriateľ, ktorý má kill auru! Tento tu nám má kill auru! On má kill auru! Kill auru má, kill auru, počkaj. Tak, ja ho killujem. On má kill auru, on má na 1000% kill auru a my sme zabili hackera. Hajzel jeden. Kill auracký. Máme nejaké bloky a povyhadzuj tie blbé veci. Takto. Dobre, ale my sme to prežili, to je mega. OMG! No. Ale vidíš, aspoň vieme zabiť aj killa vrákov, takže to je v pohode. Dobre, my sme...
A koľko je nás v šestke? My sme len dvaja. To bola čistá, ale úplne nádherne čistá kilóra. Si, ale, hej, ale aj o mal knopek. Hej, počkaj, je tu jeden, je tu jeden, je tu jeden. Ja ho zabijem. What the fuck? O mal flyhack? Nie, nemá, nemá, on sa bugol. On má celkom dobrý meč, on má fantastický meč. Ja mám ten jeho enchantovaný meč a dúfam, že je dobrý, počkaj. A čo má, čo má? Sharpness 1, Unbreaking 1. Tak daj mi ho, ja ti ho vyhodím dobre, za ja toto. Dobre, okej. Okay. Nie, nič mi nemusíš dávať, ja... Okej, okay, okej, díky, díky dobré. Moc, díky moc. On má sharpness. Si... Joj, do prčíc. Ja to urobím, takú cestičku. Tak, no. Mám drevo. Sme iba dva, ja vieš o tom. Hej, však ja som ti to hovorila. Nevadí. Však jedné sú piati už. To je nové, to je hackerský tým tamto. No však. Ale ja tu nevidím nejakú cestičku, že by poď si sem. Tamto... Hej, ani ja, že to jak sa tu nám museli dostať? Tak ja neviem. Tak ja potom kúnim. Okej. Okay. Mám lúk, budem ťa ochraňovať. A pochybujem, že tu sú. Tak choď, choď. Nikoho nevidím, dobre, choď. Oni asi už určite išli do stredu. A ideme sa pozrieť na ich česky, že či náhodou nemajú. Počkaj, ja som tu... Oni tu ani nič nemajú, počkaj, ja si zoberiem takto fishing rod, lebo úplne... to sa hodí tu... v PvPčku. Som tu úplne našla skrytú česku. A to sú normálne veci, tu máš luk power 1. Ok, no tak si ho zober, ja už mám power 1. Hej, dobre, okej. Okay. Ja už idem do... Ja mám stack šipov. Ja už idem do stredu. Dobre, okej. Nezabudni si dať Apple. Okej, okay, ja už som v strede. A žiadne extra veci tu nie sú. No, lebo oni to už všetko zobrali. A oni sú tam, oni sú tam! Čo majú cestičku? Oni sú tam. Hej, však nevádi. Chcem, no. Šípy potrebujem. Ja mám 7 šípov. 6. No za 6. A však ja mám ešte stack. Šipov, tak ti dám. Počkaj, ide tu nám ku nám jeden, ide ku nám jeden. To okay, čo? Okej, nice. Dobre, nice. Okej, okay. Všetkých hodíme. Ti dám polovicu tých šipov. Dobre. Díky. Musíme si dávať bacha, aby... Nie, nechod tam zbytok. Ne, radšej nie, tu a sme v bezpečí. Som zobrala bloky. Budem sa nám to hodiť. Oj. Ja tu prehľadám, že či tu nie sú nejaké dobré veci. Hej, že to prehľadá, lebo tu vám môže dať čo byť. Ale už lepšie veci nemôžeme mať. Ako je... Počuj, no. Nemáš dva sharpness meče. Lebo nie, ja nemám. Lebo ja ich môžem spo... Aha, ale na to potrebujem kovadlínu. Škoda. A nedá sa z niečoho vykraftovať. Ja neviem. To čo? Kde? Skamate? A on je tam. Jeden je tam hore. A jeden je tam. Jeden je tam v neviem akom týme. Tu je jeden! Okej, počkaj. Dobre, super, sestra. Počkaj, tak. Počkaj, však môžeme si vziať šipy, keď nám oni budú strieľať, to je super. Tak hej. Že či nedájdem tu na nejaké šipy? Poďme ku ním. Dobre, mňa už to nie. Čo? Nech to ide ku nám, počkaj, ja ho zostrelím. Šip, ne? Okej, spadni. Ne. Vyničil si šipy? Ne, ešte mám 55. Teda, 63. Tak ja mám 32! Ja som ti dal svoju polovicu zo stakov a ty máš viac... Však... No, ja, že nevadí. No. Ja tu povyhádzujem tie nepotrebné veci, lebo už mám fakt plný inventár. Udicu si nechám pre prípad. Ja už idem ku ním. Dobre, ja už... Ty zatiaľ ku ním nechoď. Dobre, okej. Okay. Oni nám tu strieľajú.
Počkaj, ty si išiel tam k tamtým, hey, Ja som u nich! A nie, prosím, ja mám lepší meč! Prosím, áno, okej, okay, zabil som ich, poď tu! Dobre, okej, okay, už idem, a niekto po mne strieľa, je tam ešte niekto. Okej, to nevadí, hlavne, že sme ich zabili. Počkej, či tu nemajú enchantovaný ten? Počkej, nemajú nejaký dobrý meč. Prosím, nech majú, lebo ja chcem. Ja mám tie lahvičky. To tu hore, ja som tu hore. Dobre, počkej. A môžeme ísť rovno aj ku ním. Hej. Už iba tamtý tam a ešte takto jeden. Počkej, že či tu majú nejaký iron meč, ktorý je... Koľko má? Počkaj. Neviem, ešte ho potrebujem. Tu je. Tu je, no dobre, počkaj, ho zoberiem. Sharpness 1. No, to je celkom dobrý, ty máš aký meč? Počuj, že keď máš meč... 7 atak. 7 atak, no tak tu má 7,5, si zober tento tuná. Dobre, okej. Lebo ten má 7,5. A ty máš aký? 7 atak? Aký máš? Ja mám 8,5. To je dobrý. Však to taký je na Rage Games. Počkaj, musíme ísť pomaly k ním. Takže oni už sa tam skoro postavili. A mne sa zdá, že asi túto hru vyhráme. Podľa mňa aj, hej. No. A tam je niekto. Ok, to nevadí, ja idem na ich dom. Dobre. Musím vyskočiť aj než. Dobre, musíme sa skryť. Počkaj, poď tam na tamtého. Počkaj. Okej. Skočím. Keby sme mali nejaký speed, alebo tak nejak. Takto, okej, ja už ho mám. Ja už ho mám. Áno. Jo, okej, ďalší. A niekto tu je. Ďalší. On má ten enchantovaný meč. No a čo? Má strange. Počkaj. Áno, dávaj ho. Ja do ňoho strieľam. Strieľam do ňoho. Nie. Zabijam ho. Nie. No ale už sme boli tak blízko, akože koľky sme. Druhý sme. Okej, takže sme druhý. Dobre, GG. Okej. Takže dúfam, že sa vám video páčilo. Keď sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber. Pohľad mojej sestry máte v popise, aj jej kanál, dajte jej odber, lebo keď bude, ako som už povedal, že keď bude niečo točiť, no tak druhý pohľad bude na jej kanále. A my sa budeme tešiť u ďalšieho videa, takže čau. Čau.